Mahríková, pracujem v Asociácii vodárenských spoločností. Programu sa venujem už 5. rok a je to pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť stretávať sa s ľuďmi, ktorí pracujú v rôznych sektoroch priemyslu, nielen v energetike, ale aj v strojárenstve, dokonca tu máme aj mladých študentov. Ja som tiež študent tejto strednej odbornej školy elektrotechnickej v Trnave. Pracujem vo súkromnej firme, ktorá sa zaoberá fotovoltickými panelmi a celkovou fotovoltikou. Ja som Katarína Varcholová, pracujem v týme špecialistov, ktorý zodpovedá za manažment vegetácie pod vedením vysokého napätia a pracujem vo východoslovenskej distribučnej. Samozrejme, neprinášam niečo nové len ja, týmto zástupcom, ktorí sa tu nachádzajú a vlastne účastníkom semináru, ale oni mi prinášajú tiež nové skúsenosti práve z oblasti priemyslu. Hlavne na tomto projekte je ťažké ani nie, že vymyslieť to, ale skôr presadiť to vo firme, pretože tie nápady určite sú, ale potrebujú naozaj finančnú podporu. Čiže prinášam im svojou prednáškou postrehy a základné informácie z oblasti vodného hospodárstva. Vodné hospodárstvo na Slovensku je niekedy veľmi podceňované a je pre nás veľmi dôležité, aby práve ľudia, ktorí pracujú v priemysle, rozumeli, ako funguje vodné hospodárstvo, ako to vyzerá s vodnými zdrojmi, ako sa využívajú vodné zdroje, koľko ich máme na Slovensku, ale zároveň aj základné princípy zásobovania a čistenia odpadových vôd. To školenie je pre všetkých. Nemusia to byť len zamestnanci priemyslu, ale môžu to byť aj zamestnanci z iných sektorov, pretože povedomie o tom by mal mať každý jeden občan nášho štátu.